Predstavte si, že ráno idete do práce a cestou sa dozviete, že vás chcú odvolať. A vy o tom naozaj neviete nič. Presne to sa dnes stalo Tomášovi Tarabovi, ministrovi životného prostredia. Dnes dopoludňa stál Taraba pred novinármi a ešte len pár minút pred tlačovkou premiéra Roberta Fica tvrdil pre denník Pravda, že o žiadnej rekonštrukcii vlády nič nevie. Citát: Ja o žiadnej rekonštrukcii nič neviem a myslím si, že o nej nevie nikto nič. Lenže práve vtedy, keď to hovoril, premiér na druhom konci Bratislavy potvrdzoval, že Andrej Danko, predseda koaličnej SNS, návrh na Tarabovo odvolanie skutočne doručil na úrad vlády. A teraz na rovinu. Toto nie je len o jednom ministrovi. Toto je klasická demonštrácia toho, ako funguje koaličná politika za zatvorenými dverami. Fico to sám opísal pomerne živopisne. Cez celú Bratislavu preletel z SNS horúci zemiak a skončil u mňa na stole, ako obyčajne, u predsedu vlády. Ale to znie pekne, lenže pozrime sa na detaily, ktoré sú z pohľadu koaličnej matematiky zaujímavejšie než samotný Taraba. Fico dal jasný signál. Odvolal by ministra iba vtedy, keby SNS garantovala zachovanie koaličnej väčšiny 78 poslancov. A to je kľúčové číslo. Vláda má väčšinu len o 5 hlasov. Ak by odvolaný minister alebo rozladení poslanci SNS prestali hlasovať s koalíciou, kabinet stratí schopnosť vládnuť. Fico to povedal priamo. Aký má zmysel odvolať niekoho, ak to má viesť k tomu, že nebudeme mať 78 poslancov, ale budeme mať 75. A sme skončení. Paradoxne, SNS pritom Tarabu navrhla sama. Teraz ho sama chce odvolať. Dôvody? Podľa stanoviska strany Taraba 3 roky riadi rezort životného prostredia plne autonómne, bez vecnej diskusie so stranou, ktorá ho do funkcie nominovala. Inými slovami, nešliape podľa straníckeho rytmu. K tomu pridal konflikt okolo zonácie národných parkov, kde sa Taraba rozišiel s názorom vedenia SNS. Koaličná rada sa má personálnou otázkou zaoberať začiatkom budúceho týždňa. Fico povedal, že rekonštrukciu vlády neplánuje, takže formálne vzaté nemá dôvod sa Dankovým návrhom zaberať. Ale realita je komplikovanejšia. Premiér nemôže jednoducho ignorovať požiadavku koaličného partnera do nekonečna. Medzitým vláda riešila ešte jednu tému, na ktorú sa nestihla zabudnúť. Nemocnica v Prešove. Tá stavba, ktorá mala byť premiérskou vlajkovou loďou. V apríli sa práce zastavili kvôli pochybnostiam o kvalite nosných stĺpov. Minister obrany Robert Kaliňák potvrdil, že zo zhruba 270 stĺpov na stavbe bude treba zbúrať 23 kusov. Zmluva s pôvodným zhotoviteľom, slovensko-maďarským konzorciom, bola zrušená. Vypíše sa nová súťaž. Opozícia iniciuje Kaliňákovo odvolanie. KDH tvrdí, že projekt sa stal fabrikou na priame zákazky a celková cena sa podľa ich odhadov zvýši o takmer 100 miliónov eur. Fico dnes ministra bránil. Nazval kritiku médiami a opozíciou neprimerané, povedal, že stavbári postavili zle niekoľko stĺpov a treba chybu opraviť. Plánuje budúci týždeň navštíviť Prešov a situáciu si obzrieť osobne. Kaliňák tvrdí, že práve kontrolný mechanizmus problém odhalil včas a štát nezlyhal. A potom je tu ešte tretia téma dnešného dňa, tá s najdlhším dosahom. Európsky parlament v stredu v Štrasburgu prijal rezolúciu, v ktorej vyzval Európsku komisiu, aby posúdila možné vážne porušenie základných hodnôt Európskej únie zo strany slovenského kabinetu. Zahlasovalo 347 europoslancov proti 165. Europarlament vyjadril znepokojenie nad stavom demokracie a právneho štátu, spomína zrušenie NAKA a úradu špeciálnej prokuratúry, zmeny v trestnom práve a zníženie trestov za korupciu. Ak komisia dospeje k záveru, že Slovensko porušuje záväzky, môže to viesť k zmrazeniu eurofondov alebo aj žalobe na súdnom dvore EÚ. Fico reagoval pokojne. Povedal, že vláda rezolúciu berie na vedomie, no platby z eurofondov naďalej prichádzajú a nepočuje o žiadnom probléme. Europarlament podľa neho nie je to isté, čo Európska komisia a preto rezolúcia nemá priamy právny dosah. Zaujímavé je, že práve v tomto má Fico technicky pravdu. Rezolúcia Europarlamentu je politický signál, nie právny akt. Komisia musí konať sama a nezávisle. Ale to neznamená, že je to bezvýznamné. Je to verejný nátlak, za ktorým stojí 347 hlasov naprieč celým politickým spektrom Európy. Takže z toho vyplýva, že v týchto dňoch máme hneď 3 rovnobežné príbehy, ktoré sa odvíjajú na rôznych úrovniach. Koalícia rieši vnútorný spor o ministra, krajina vysvetľuje problémy pri stavbe strategickej nemocnice a Brusel formálne naznačuje, že situácia na Slovensku si vyžaduje pozornosť. Výsledok toho prvého sa ukáže po pondelnejšej koaličnej rade. Tých ostatných dvoch oveľa neskôr.
Som zvedavý, ako to ešte dopadne, pretože každá z týchto troch tém má vlastnú dynamiku a žiadna z nich nie je uzavretá.